Priestor pre poslednú otázku a tentokrát sa nebudem pýtať, aby ste sa museli predstaviť po dlhšej dobe Romana Tabakova. Dobrý večer. Pekný večer. Pán Šmilňák, v prvom rade ako matka sa veľmi divím, že KDH spolupracuje s extrémistickým progresívnym Slovenskom. A moja otázka znie. Včera sa zverejnili správy, že opozícia pripravuje násilný prevrat, mejdan, farebnú revolúciu. Súčasťou je aj blokácia ciest a obsadzovanie verejných budov. Myslíte si, že tento typ občianskych protestov je v poriadku? Že už aj tak extrémnu rozdelenú spoločnosť toto nerozdeľuje? Viete sa dištancovať od tohto chovania? A čo si myslíte o tom, že takéto revolúcie sa dejú aj v iných krajinách podľa podobného scenára? Nech sa páči. Pani Tabak mala zrejme na mysli Majdan, lebo neviem, Mejdan tu nepasuje. Ja som angličtinár. Tak sa správate k nejakom dáme, dobre? Prepáčte, ale ja som vám neskakal do reči. Ale nebudete urážať ženu, dobre? Čas. Takto. KDH je pokojná sila. My nie sme za žiadne prevraty, rozvraty, ani za žiadne mejdany, ani majdany v politike. Ale toto, čo sa tu deje, nie je prevrat, ale rozvrat. Tu sa vláda rúca zvnútra. Jednej strane odišli 3 poslanci, druhej 4 vládu, kryjú 72. A my si už môžeme fakt dať len čipsy a pozerať, ako sa to celé zrúti. A pán Fico odviedol pozornosť úplne od závažných problémov, od toho, že sa ľuďom na Slovensku žije zle, že nefunguje kataster, že v škole sa dejú rôzne hrozby, aj deťom, že sa dejú hrozby. Ja som už označil pána Fica za majstra kamufláže. My sa tu 3 dni bavíme o tom, aké hrozby sa nám dejú, namiesto toho, aby vláda odovzdala kľúče, vláda nevládze, nech dovládne, alebo nech skončí, nech ide od toho a nech sa žije konečne ľuďom na Slovensku lepšie. Ďakujem pekne, nehal som vám ešte pár sekúnd na záver.